veľmi rád takéto adrenalinové zážitky a vždy sa teším z toho, že som vlastne niečo plnil do prsa, tak sa to urobil. No a čo by som ešte tak niekomu to išlo rýchle, ešte niekto zase išiel. No, zase poviem tak, že každý si zvolil svoje vlastné tempo a tak sme v podstate, že si išli.